Dobrý deň, pozdravujem vás. Prečo by sme mali alebo mohli cvičiť Qigong? Čo z toho máme? Prečo ľudia cvičia tie pomalé pohyby, ktoré sa podobajú na balet alebo tanec? Čo z toho majú? Odpoveďou je, že Qigong tým, že je to pomalé cvičenie, veľmi účelovo rozptýluje životodárnu energiu po orgánových dráhach. Vykonávate určité pohyby, ktoré bežne vo vašom bežnom dni nevykonávate a tým aktivujete životnú energiu. Tým, že robíte pohyby pomaly, podporujete svoju vnímavosť, všímavosť a zušľachťujete, dávate väčší priestor tej novej energii, aby mohla prúdiť vo vašom tele. Podporujete aj svoju hĺbku, podporujete svoju hlbinu v sebe. Keď robíme určité pohyby, ktoré sú rýchle, tak nestíhame vnímať, čo za týmito pohybmi je. Napríklad, berte to tak, je veľký rozdiel, keď idete v aute po diaľnici 130, vnímate vaše okolie, vnímate stromy, vnímate vôňu, vnímate spev vtákov. Ako vnímate vaše okolie, keď ste v aute, ktoré ide 130 po diaľnici? Kľudne sa môžete nad tým zamyslieť. To je bežný spôsob života. To je napríklad aj určitý šport, určité nejaké rýchle pohyby, podobne. A keby ste išli na koni, veľmi pomaličky, len si cválate na koni v otvorenej krajine, však je tam rozdiel. Však vnímate tú prírodu a to prostredie úplne inak, než na tej diaľnici, keď idete v uzavretom aute 130. Na tom koni ste pomalší a ste v kontakte so všetkým, čo vám to okolie prináša. Aj s tým zvieraťom, s koníkom, aj so svojím telom a aj s prostredím. A toto nám robí Qigong. Keď cvičíme pomaly, kľudne, tak sme viacej hlbšie v kontakte s našim telom, s našim dýchaním, uvedomujeme si naše dýchanie, uvedomujeme si, čo sa v nás deje, uvedomujeme si naše myšlienky a prichádza nám aj návod, ako s nimi pracovať. Rozvíjame svoju životnú energiu, podporujeme svoje telo, čo sa týka ohybnosti, pružnosti, podporujeme tok lymfy, tok všetkých telesných tekutín v našom tele. Takže keď cvičíte Qigong, je to ako by ste išli v nejakej otvorenej krásnej krajine na koni a len tak si cválate a idete. Môžete dýchať, uvedomujete si, počujete dupot kopít koňa, počujete váš dých, cítite vaše ruky, cítite, ako ste spotení, cítite, či je vám zima alebo teplo, cítite vietor. Jednoducho ste viacej vnímavejší. A keď ste viacej vnímavejší k sebe, keď rozvíjame svoju vnímavosť k sebe, zákonite rozvíjame svoju vnímavosť aj voči ostatným. Rozvíjame svoju vnímavosť nielen voči ostatným, ale aj voči celému nášmu svetu, v ktorom žijeme.